Na ruku je 6. Dobrý deň, dneska idem natáčať Toka Bird, séria 3. Takže dneska ideme natáčať Toka Bird a zoznávim vám rodinku. Tento sa volá Martin, táto sa volá Adámek, táto sa volá Anička a mama sa volá Mária. Tak to sa volá Eliška a môžeme ísť na to. Mami, že na mňa nebudeš kričať, keď som si vymenila účes. Čože? Ty si vymenila účes? Chod si ho zmeniť. A prečo? Veď som pekná s ním. No, má pravdu. Dobre, Eliška, môžeš si ho nechať, dobre? Juhu. Konečne mi niečo mama dolovila. Inak by mi to nedolovila, keby oco nebol doma. Lebo nechcel idem si skúšať radšej na husle hrať. Tak, idem hrať. Na. Hrám si. Takže idem hrať na huslách. Na a idem si kto spievať. La. A už ma to nebaví. Ja idem niečo iné robiť. Tak. Čo idem takého robiť? Idem si niečo navariť. Mami, idem si niečo zobrať z tvojej izby. Čo je za všetko? Všetko to je veľké. To je pre malé deti a... No, takže idem si pozrieť. Toto mi bude veľké, mama. Tak čo si oblečím? Prepáčte, to mi urobil Ajo, môj brat. Dobre, tak poďme pokračovať radšej. Dobre, dneska mami, zoberiem si tvoju kreditku. Nie, ani nápad. Mama. Nie. Alebo si zober to ako teby. Nie, nezobereš. Dobre, mama, ja nechcem tak. Dobre, no tak ja si ju požičam, jo? Dobre, idem aj tak s deťmi do kina. Dobre, môžeš si to zobrať. Dík, mami. Ahoj. Takže chvíľku si počkám.